Milánik? Milánko, čo to tu je? Čo to tu je? Čo to tu je? Piškotka! Čo to tu je? Čo to tu je? Piškotka? Kde dáme piškotku? Kto chce piškotku? Piškotka! Piškotočka! No, pozri Milánik, tu bude, pozri. Pozrite, Milánko vie bežať. Hop. Kde je piškotka? Piškotka bola na gaučíku, tam leží si. No kde je piškota? Kde je piškota? Pozri, tam je. Hop, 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 hop. Tam, balam, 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 balam. Bam, balam, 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 bam. Malá prekážka, ale za piškotou, Milánko pobeží. Čo to máš? Čo to ty máš? Čo to má Milánik? Čo to má Milánik? Milánko. OK, Milánko. Čo to má na Zlatušo? Poď piškotku. Daj piškotku, daj piškotku. Kde je piškotka? Tu je piškotka. Položíme piškotku, tu leží. A Milánko sa rozhodne, rozerá sa z tvojej strany. Kde ideš? Kde je piškotka? Bum, prekážka jedna už odletela. Už ide piškotman. Piškotka. Kde je piškotka? Piškotka. Čap, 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 čap. Piškotík, kde je piškotík? Piškotka. Boom. Yeah? How do you want him to defrost the rolls? Put them on the toaster. Milánik. Piškotku. No Milánko, pápa piškotku. Dobre piškotky od bábky Balažovej, povedz piškotky. Od koho? Povedz od bábky Balažovej. Milánkovi noste tieši sople, že tieši sople. Počkaj. No. Hejže Milánko, no ináč v pohode. Milánko trošku soplíky mu tečú, hejže už koľko nachytal nejaké sople. Hejže Milánik. Kde je piškotka? Kde je piškotka? Si spápal celú dohu, si dal celú, si dal. No dobre moje. Čaute. Čaute. Čaute Slováci. No čo, kam ideš? Tam nie sú piškotky, to sú oriešky, oriešky nemôžeš. Nemôžeš, ale pozri, čo má ocko vo vrecku. Zlatoš, pozri, čo má ocko. Pozri, čo má ocko. Pozri, čo má ocko. Aj. No, laptop nám zhodíš, pozri, laptopom zhodíš. No pozri, tu dáme piškotku. Opa. Pozri, dáme tam piškotku na zem. Kde je piškotka na zemi? Milánko je tu a piškotka je tam. Čo Milánko bude robiť? Ako sa Milánko dostane k piškotke teraz? Aj, ty si sa dostal. Na budúce dáme ďalej. A Milánko nám bude pláziť za piškotkou. Na čom sedíš? Na telefóne sedíš, hejže? Si hodil na zem, sedí si teraz. No. A piškotka. Piškotka, mňam, piškotku má. Kto má piškotku? Ham. Daj ockovi piškotku. Nie, ručku, piškotku mi daj. Daj piškotku. Daj. Daj piškotku. No. No poď, ďakujeme za piškotky. Povedz bye bye. No, to všetko.